nie sme tu žiadni nováčikovia, sme tu 17. krát na Nitre. Mám taký citový vzťah k tejto výstave, lebo sme tu vlastne vyrástli na nitrianskej výstave. Sme tu začínali ako firma s pár ľuďmi a predstavili sme našu kolekciu Ferdinand, ktorá nás dlho živila a vlastne získali sme tu prvých predajcov, prvých zákazníkov, takže aj keď niekedy to vyzerá už taká zotrvačnosť, že chodiť vystavovať do Nitry, tak napriek tomu chceme si udržať túto tradíciu. Je to pre nás také ohliadnutie dozadu za tým rokom, ktorý sme prešli a vždy sa pokúsime na každú nitriansku výstavu priniesť pár noviniek a pár takou rekapituláciu, čo bol ten rok, čo máme nové, aké nové technológie, aké nové materiály. Takže tento rok sme po 20 rokoch sa vrátili k tým oblým tvarom. Predstavili sme komódy Stream. Je to kolekcia komód, ktoré sa vyrábajú lisovaním na kopite a obrábaním na CNC fréze. Predstavili sme tú kolekciu v januári na veľtrhu v Kolíne. Teraz v súčasnosti tento týždeň predstavujeme aj na veľtrhu vo Viedni. A tak ako sme očakávali, tak stretlo sa to s veľkým ohlasom. Je to také atypické, láka to k dotyku, je to oblý nábytok, je vždy niečo, čo je také nie štandardné a som veľmi vďačný za to, že to má taký okamžitý ohlas. Máme historicky najmenšiu plochu na Nitre, neviem, či to je pozitívne, ale ja to vnímam pozitívne, keďže sme vo Viedni, tak sme to rozdelili na polovičku. V takých tých najlepších rokoch toho boomu v roku 2007-2008 sme mali 200 metrov, teraz máme 50, ale máme tu dosť veľa noviniek a vystavili sme tie najzaujímavejšie veci. Prezentujeme to na Sokloch ako formou také malej galérie, takže návštevník výstavy má možnosť vidieť tie najzaujímavejšie, najnovšie veci, tak je to formou takého malého výberu. Novinky, ktoré tu sú, snáď sa nám chytia, tak ako tie, ktoré doteraz, tú kolekciu Ferdinand, ktorú sme predstavili v roku 96, vyrábame doteraz, takže je to evergreen a je to taký výrobok, ktorý v podstate 20 rokov vyrába, čo je novinka spred 2 rokov, komoda Tanger. Takisto sa veľmi dobre chytila, aj keď som ju pokladal za taký solitér, ale je to veľmi obľúbená. Vidím, že vo výrobe stále sa produkuje, takže vidím, že v súčasnosti je ten spotrebiteľ taký rozhladený, vzdelaný a chce náročné veci, chce solitéry, chce dizajn. A aj keď sme to napríklad tie komody Tanger sme považovali za taký menšinový, že to je taká kusovka, ktorých sa predá pár kusov, tak sa veľmi zaujímavo predáva, tak to sú také povzbudivé veci. No.